Ahoj, my sme tu s ďalším videom pre Odzadu. Dnešnou hostkou je Petra Todt, ktorá je slovenská šperkárka a dizajnérka a pretvára slovenské ornamenty do modernej formy. Vytvorila napríklad aj korunky pre finalistky Miss Universe. Ahoj. Ahoj Peti, vítaj u nás v Odzadu. Si pripravená? Áno. Ako sa máš? Dobre. Akú knihu máš v pláne si prečítať? Support od Michala Trubana. Aký je tvoj obľúbený film? Perím baba. Akú krajinu by si chcela navštíviť? Francúzsko. Káva alebo čaj? Čaj. Ďakujem. Facebook alebo Instagram? Facebook. Koho by mali ľudia momentálne followovať? Damiena Hirsta. Tvoje obľúbené jedlo? Brinzové halušky. Jedlo, ktoré nikdy nezješ. Prívarky. Čo je najťažšie na tom byť matkou? Keď je vaše dieťa choré a nemôžete mu pomôcť. Koľko hodín denne spíš? 8. Tvoja obľúbená farba? Všetky farby. Tvoja obľúbená kvetina? Hyacint. Keby si bola zviera, čo by si bola? Vlk. Samotár. Ak by si mala tetovanie, kde by bolo? Nemala by som tetovanie, pretože tetovania sa mi vôbec nepáčia. Obľúbený seriál? Nepozerám seriály. Tvoj obľúbený interpret? Katarzia. Na akom hudobnom nástroji by si chcela vedieť hrať? Nechcela by som vedieť hrať na hudobnom nástroji. Najkrajší darček, aký si dostala? Moja dcera Mileva. Mačky alebo psy? Oboje. Ktoré ročné obdobie máš najradšej? Jar, leto, jeseň aj zimu. Ktorú vlastnosť na sebe nemáš rada? Neporiadok v papieroch. Naopak, ktorú máš rada? Cieľavedomosť. Dvaja ľudia, živí či mŕtvi, s ktorými by si chcela ísť na večeru? Miyamoto Musashi a Sokrates. Akú fotografiu si odfotila naposledy? Túto.